Podporujeme kreativitu. To je poznávacie znamenie všetkých akcií súvisiacich s projektom Košice Európske hlavné mesto kultúry 2013. Kľúčové podujatia má na starosti samotný tím projektu, avšak takmer 300 sprievodných programov realizujú iné subjekty, kultúrni operátori i občianske združenia. My sa teraz poďme pozrieť na dve takéto akcie. Festival s názvom Transart Communication i Landartové záhrady. Festival performancie s názvom Transart Communication má už takmer 25-ročnú históriu. Samotný názov vyjadruje akúsi medziľudskú komunikáciu prostredníctvom umenia. Performance umenie sa hovorí po slovensky, takže je to akčné umenie. Umelec vystupuje na verejnom priestore alebo v galériách. Väčšinou nie je to presne dopredu určené, že ako to bude vyzerať, takže keď ten divák uvidí ten istý performance niekedy inde o rok alebo zajtra, bude úplne inak vyzerať. Je to multimediálne umenie, spája viac médií, ako je hudba, vizuálne umenie, výtvarné umenie, divadlo. Performancia fínskej umelkyne Nasti Rönkö priamo v centre Košíc divákov svojím spôsobom oslovila. No bolo to také zvláštne. Tak nevedela som, čo mám očakávať. Je to pekné, je to zaujímavé, len asi by to trvalo viacej pochopiť. To sa nedá jednoznačne povedať na mieste, že pekné, škaredé, dobré, zlé, ale bolo to také vzrušujúce každopádne. Úlohou festivalu je práve naučiť ľudí prijať rozličnosť. Festival krajinného umenia s názvom Landartové záhrady predstavuje umelecké inštalácie a objekty z rôznych úžitkových, ale aj odpadových materiálov. Neobyčajnú akciu odštartovalo Michalovské občianske združenie. Ponúkame hlavne objekty v priestore, v krajine, miesta, ktoré sú možno, že nezaujímavé alebo pusté, tak snažíme sa doplniť niečím. Nemusí to byť klasická socha, ale nejaký objekt. Mladá poľská výtvarníčka si vybrala priestor lesíka na tzv. Hrádku v Michalovciach. Práve z odpadového materiálu vytvorila potok, ktorý v mnohých lesoch už chýba. Svojou prácou som chcela priniesť ľuďom tú úžasnú atmosféru ozajstného lesa so žblnkajúcim potokom. Možno raz v budúcnosti, ak nebudeme chrániť naše životné prostredie, bude v lesoch len takáto simulácia niekdajšieho potoka. Slovenský výtvarník Marek Hala si pre svoju prácu vybral motív kríža, ktorý zhmotnil niekoľkotonovými balíkmi slamy. Chcel som naviazať na takú tradíciu, ktorá vlastne ten kríž predstavuje taký zánik, urobený z materiálu slama. Na festivale predstavila zaujímavé inštalácie takmer desiatka výtvarníkov z Poľska, Česka, Rakúska i Slovenska. Košice 2013 nezisková organizácia vytvára programový a marketingový rámec celého projektu, ale veľmi dôležité pre nás je, aby sme podporili aj tretí sektor a rôzne neziskové organizácie, ktoré pôsobia v rámci mesta, regiónu, ba celého Slovenska. Je to veľmi dôležité z pohľadu budúcnosti a udržateľnosti, aby Košice a región mali silný tretí sektor, ktorý v budúcnosti bude vedieť tvoriť kultúru mesta a samozrejme celého regiónu. Až 2/3 finančných prostriedkov určených na projekt Košice 2013 v rámci dotačnej schémy Ministerstva kultúry ide práve týmto neziskovým organizáciám a tretiemu sektoru. Práve dnes sa Košická noc stane bielou, a to vďaka medzinárodnému umeleckému projektu, ktorý nočnému mestu vdýchne život v podobe 40-ky svetelných, zvukových a špeciálnych inštalácií. Biela noc ponúka všetkým nevšedný zážitok. Mesto Košice sa naplnilo umením, tak ako to bolo pred rokom. Ľudia môžu v meste vidieť 38 rôznych umeleckých diel. V meste je už 150 umelcov z rôznych krajín Európy. Ľudia sa môžu tešiť na svetelné inštalácie, interaktívne inštalácie, rôzne sochy, objekty, tanec, divadlo, literatúra, veľa hudby a zažijú jedinečnú atmosféru, pretože mesto je plné ľudí a plné umenia. Prišla som k vám z Paríža a verím, že sa dnes prídete pozrieť na moju nezvyčajnú inštaláciu.
Práve neopakovateľnú atmosféru Bielej noci, ale aj módnu prehliadku s názvom Made in Košice vám prinesieme v ďalšom vydaní relácie presne o týždeň. Dovidenia.